Dianka, vítaj v mojom podcaste. Žaneta Planéta, aj keď ja si ho robím veľmi nepravidelne. Prvýkrát sme v štúdiu, ja väčšinou nahrávam len na svoj iPhone. A potom mám podcast s Lidiou, Hotel Láska, ale to je zase iný formát a ja som tak túžila sa s tebou stretnúť a mať to aj nahraté a zaznamenané, že som dneska bukla do toho štúdio. A je to vzácne, že tu si, lebo ty nežiješ teraz na Slovensku, že? A neviem ani, kde mám začať, ale potrebujem si tu dať tento úvod. A to je taký, že ty si do môjho života vstúpila pred 5 rokmi, keď som si robila rešerš sama pre seba, ale vlastne aj pre moju prvú knihu, ktorú som písala, Manifest mladej ženy, tak som sa zaoberala menštruáciou. A týmto si sa asi tak najviac zapísala, že svojim dokumentom Mesiac v nás. Ešte si pamätám, že dobre, ja som mala teda 27 rokov, keď som ho pozerala celý, ale ja si pamätám plagáty u nás v Michalovciach v Mestskom kultúrnom stredisku, ešte keď som bola stredoškolačka, že tam bol ten plagát, vieš, že proste taký, že ma upútal a ja som povedala, že Mesiac v nás, že malo to veľmi že ma to vlastne priťahovalo, ale nevidela som to vtedy, neviem prečo. Nebola som možno pripravená. A potom, vlastne vďaka tvojmu dokumentu, mi sa naozaj otvorili obzory v tejto téme. A to som podľa mňa celkom rozhľadený človek a si myslím, že aj veľa čítam. Ale až vďaka tvojmu dokumentu som napríklad prišla aj na to, že čo tá menštruácia môže aj symbolicky znamenať v živote ženy. Takže za to ti ďakujem, že si toto natočila. S radosťou. Pamätám si aj to dievča, že vlastne ja som bola fascinovaná tým, jak si vlastne ty našla tých ľudí, ktorí sa ti takto, a to dievčatko jedno mi strašne pripomenalo moju sestru. Takže ja som aj pri niektorých scénach vlastne aj plakala vtedy. Len, že vlastne, ja neviem, že to bol tak krehký, zraniteľný film. A netušila som vtedy, že ja budem raz o 5 rokov s tebou takto sedieť v štúdiu, hej? Čiže pre mňa je toto taký mikrosplnený sen, alebo aj makro. No, a teraz tu sedíme, aby sme sa porozprávali o tvojom novom filme, ktorý vznikal 5 rokov, je to pravda? Aj dlhšie možno o tej prvej myšlienky, hej. Áno, a nebudeme hovoriť veľmi, aby divák ostal prekvapený, že čo všetko tam sa dá nájsť, lebo si povieš, že to je otvorený vzťah, ale nie len, lebo ja som tam akoby si našla odkazy aj vlastne na tému to, čo je vlastne rodina, hej. A krásne to povedala antropologička, ktorá, ja som bola na predpremiére, to ešte poviem, a tam bola diskusia, kde pani jak sa volala? Helena Tužínska. Áno, tak ona povedala, že rodina, to sú vlastne ľudia, ktorí sa o seba vzájomne starajú. A to bolo tak oslobodzujúca definícia rodiny, že som veľmi rada, že sa tu aj premietajú tieto snímky, že som sa tak ako upokojila sama v sebe, že presne, že som sa naozaj potešila, že toto sa začína riešiť vo verejnom priestore, pretože si myslím, že to, ako dneska fungujú mnohé rodiny a mnohé páry, ale vieš, ja som v tom opatrná, ja si iba všímam, lebo ja som akože podľa mňa veľmi dobrý pozorovateľ a sama, ja som bola aj zasnúbená a ja som sa tiež zlakla toho, že či som pripravená byť celý život s niekým a sľúbiť mu tú vernosť, čo samozrejme ten zámer tam mám. Ale, a teraz sa tu natočí film, kde ty v priamom prenose časozberne ukazuješ to, ako ste s tvojím mužom si otvorili túto tému a teda otvorili ten vzťah. A už len vôbec, a teraz ti položím teda otázku, že ty si tiež napríklad mala obavy, že asi nedokážeš viesť monogamný život a už keď ste sa brali a mali deti, už vtedy ti behali myšlenky a možno také, že sa ti páčili iní a chcela si akoby aj skúšať možno mimo manželstva, že boli tam proste, dobre, poviem to, boli tam neverí ešte predtým, ako ste si oficiálne otvorili vzťah? Vieš čo, my sme začali náš vzťah tým, že Tomáš bol vo vzťahu s niekým iným a ja som tak ako keby ukončovala ten môj. A to nabralo úplne iný spád tým, že som stretla Tomáša. A takže my sme akoby začali už s tým, že
Nizva, že zle, ale vieš, že nie je čistý papier. Uh-huh. A rozmýšľala som nad tým, že mám ja potom právo chcieť, že aby on teraz už mne bol navždy verný, keď vlastne ja som bola súčasťou toho, že on bol neverný niekomu inému a takisto aj z obidvoch strán, teda tam došlo k prekročeniu hraníc. Uh-huh. A v minulých vzťahoch sme boli neverní. Akože mala som tú históriu, že som vedela, že nie som typ, ktorý vždy vie byť dostatočne silný, ale že prečo tie nevery prichádzajú, hej? A ja som vnímala, že u mňa je to častokrát aj, že strach z toho, že aj tak to nedokážeme a buď mi teda on bude neverný, alebo ja, že ide o to, že kto možno prvý, že tam sú iné veci, ako jasné, že aj sexuálna príťažlivosť, ale iné faktory tam vstupujú do hry. A mne prišlo fascinujúce vedieť, že čo sú tie veci, ktoré nás formujú tak, že buď sme verné typy a chceme to úplne, robíme maximum preto, aby sme boli verní, aby ten druhý nám bol verný, alebo ideme to druhou cestou, že tomu aj tak vnútri neveríme a prekračujeme tie hranice, lebo veď ja viem, že teraz spätne, že vo mne bola hlboká nedôvera od mladá, ak nie malička, že by to mohlo mne fungovať. Alebo nevidela som také vzory okolo seba, že by to bolo... Áno, to vlastne zaznieva aj vo filme. Takže ja si myslím, že to je zmeska vecí. Jedna vec je, že všetky tieto psychoneury a záležitosti, ktoré si nesieme, nemyslím si, že ľudia sú neverní len kvôli, že zrazu pocítia sexuálnu príťažlivosť alebo teda emočnú blízkosť niekomu inému, ale sú tam rôzne iné veci, neúplne, že možno zdravé, alebo vieš, že áno. Ktoré ti ovplyvňujú tvoje konanie a keď to nemáš zreflektované, tak proste... Ale potom druhá vec je, a to je veľmi zaujímavé, ty si tak trošku načrtla, že stále ako keby hanba a oveľa viac u ženy, alebo ak nie len u ženy, priznať, že má chuť byť aj s niekým iným ako s tým jedným mužom, ktorého si zvolí. Že tá príťažlivosť, že tá sexualita tam je. A inak to bolo zaujímavé, ja som aj bol ťažké veľmi zohnať peniaze na tento film. Aj teda vlastne sme nedosť 17 krát zamietli. 7 krát nás zamietli. Audiovizuálny fond. Hej, a vlastne jedenkrát, keď sme tam boli, z toho, že rôzne, akože tam odznívali veľmi pozoruhodné výroky, ale teda jeden, čo sa tohto týka, bolo, že čítal ten pán, že a to čo vy tu píšete, že chcete nabúrať mýty o ženskej sexualite. A ja som povedala, že viete, lebo veľa ľudí si to teraz ešte myslí, že teda muži sú tí rozsievači a že oni to od prirodzena majú, že musia na rôzne smery a že ženy sú fixované na jedného človeka, že už len s tým jedným chcú byť a že to nemôžeme to rozdeliť na pohlavia, na dve skupiny, ale to sú vždy rôzne osobnosti. Že môžu byť muži, ktorí sú veľmi monogamní a môžu byť ženy, ktoré vôbec nie. No on úplne očervenel. Moja manželka je so mnou 40 rokov a nikdy nechcela byť s nikým iným. A ja nehovorím o vašej manželke, hovorím napríklad aj o sebe a že nemôžeme to takto globalizovať na dve množiny. No a napísal teda do toho posudku, že zamieta podporu projektu, lebo je založený na poverách autorky. A je to tu veľmi silné, že ak priznáš, že máš chuť byť sexuálne aj s inými ľuďmi, tak si flandra. A ja tomu chápem ten historicko-spoločenský kontext, hej, že tým, že tie deti boli tak dôležité, kto je ich biologický otec, tak sa robilo všetko preto, aby tá žena nebola neverná, alebo náhodou by tie deti neboli z jeho semena a jeho gény. Takže tá stigma, však boli tresty smrti. Doteraz 11 krajín na svete, kde žena môže dostať trest smrti, ak sa usvedčí z nevery alebo je obvinená z nevery. Že tie tresty sú brutálne pre tie ženy, nie pre tých mužov. Takže to si nesieme so sebou, že stále tá spoločnosť chce, aby tá žena nepriznala vôbec svoju sexualitu. Veď klitoris, kedy sa vôbec začal uvádzať v knihách medicínskych, lekárskych, kedy sa robili výskumy, vieš vôbec to, že obriezky klitorisu aj v Európe, že sa proste, keď mala náhodou žena orgazmy a teda bola vášnivá, tak častokrát to bolo, že hysterka a proste je to tiež usekli. To nebolo len, že v Afrike. Takže toto je strašne silná tá demonizácia toho ženského libida. Aj volakedy, pár generácií dozadu, ak nie niekedy aj iba generácia dve, bolo, že sa nehľadilo, či žena má pôžitok zo sexu. To nebola téma. Jasné, že oveľa jednoduchšie mať ženu, kde nemusíš sa starať, či si to aj ona užíva. Oveľa je to bezpečnejšie pre tých mužov. Je to
pohodička, vlastne sa zaujímaš len o svoju rozkoš a ona na to nemá právo, veď ona akože má roditý deti a toto je väčšia výzva. Ja si myslím, že to je spojené s tým, že aké je to ťažké dneska v partnerských vzťahoch, že to je ďalšia vec, ktorá môže, akože dáva strach niektorým mužom, či budú vedieť uspokojiť tú ženu, že je to veľká záležitosť, o ktorej sa stále veľmi málo hovorí. Aj tie ženy si akože ak nesedí ten sex, tak veľa žien proste nechce byť vo vzťahu, kde nefunguje to sexuálne. Stále to je bráne, akože to je to povrchné, alebo že to by nemalo byť to gro, no ale je to, akože tie ženy chcú dneska mať pôžitok aj v tej sexuálnej sfére, alebo v intimnej sfére a stále tam tá stigma je a nehovorí sa o tom, aby to tak zostalo. Akože nedostatočne. Hej, no dobre, ale ty si hovorila, že to, že ľudia sú neverní, to nie je len preto, že ich priťahuje sexuálne niekto iný, ale že to, a to je moja otázka, že ako sa to dá uniesť, že človek, ktorého miluješ, máš s ním aj deti, ste spolu, proste manželia, zrazu pocíti, že ho priťahuje iná žena fyzicky. To je za mňa asi, že jasné. Veď sa nedá. To je jasné, že priťahuje. Že of course. Ale ako, keď mi potom ale povie, že ona ho nepriťahuje len fyzicky, ale že sa s ňou vlastne aj veľmi dobre cíti, a vzniká tam tá emočná blízkosť, že čo vtedy? A že či sa aj o tomto rozprávaš? Alebo ako si to ty riešila v sebe, keď ti Tomáš oznámil, že má vlastne... Lebo pre mňa otvorený vzťah, ešte toto poviem, bol vždycky koncept, ktorý mnoho párov skúsilo, väčšinou to nedopadlo. Alebo ja som vlastne nikdy nemala možnosť stretnúť ľudí, ktorí by v tom obaja boli spokojní. A keď, tak to bolo skôr také, že dobre, ale že nehovoríme si o tom a dávame si slobodu v tom, že sa môžeš ako jednorázovo s niekým pomilovať, ale potom sa nekontaktuješ ďalej a tváriš sa, že nič. A že hlavne to nikdy nejde na úkor rodiny. To znamená, že ty môžeš sa, ja neviem, na team buildingu možno poriešiť, ale to je čas, keď ty by si aj tak nebola doma, no tak sa to stalo, nehovorme si to. Že toto bol môj koncept, akože, ktorý ja som nejak nacítila, že tu asi niekde panuje a je, ale stále to bolo aj veľmi bolestné, podľa mňa pre toho, kto ostáva doma. Hej? Ja by som to skôr nazvala toto, čo hovoríš, že consensual non-monogamy alebo nejakým takým iným si myslím, lebo rozumiem tomuto aj konceptu, ale to je poviem stále také, že vlastne nás to boli, ale chcem mu to dopriať, alebo inak by som ho stratila, takže radšej mi to nehovor, ale nechcem o tom vedieť, lebo to boli, ako o tom viem. Áno. A to my to máme inak, ale to je veľa faktorov. Vyzývam sa k tomu. Dobre si ma inšpirovala, že vyzerá, že ti je veľmi pohodlné. Ja sa bála, že mi bude zima, ale idem na to. Že ja som zistila dosť skoro v živote, že ja nie som žiarlivá a priori na sexuálnu exkluzivitu. Že to není to hlavné, čo mne vadí. Že to není to gro vzťahu, od ktorého sa odvíjajú iné veci. Že sú ľudia, ktorí sa dokážu pozabíjať, ak sú si neverní a tak. A neviera je druhá vec, lebo tam je to klamstvo a tak ďalej. Ale že keď to je ako keby o tom viem, nie je to niečo, čo mňa vytáča. Vytáčajú ma iné veci, že keby s ňou mal tajomstva, keby ma podvádzal, keby zdieľal s ňou veci, ktoré so mnou by nezdielal. Že osobné záležitosti, že bol si emočne bližší s ňou, že takto, ale tým, že máme taký, poďme, že fakt silný základ, že ja viem, že s Tomášom chcem byť, že neviem si predstaviť, že by mi s niekým bolo lepšie, hoci kedy ma nahnevá dneska špeciálne to bolo, že divočina, ale si myslím, že to vždy je vo vzťahoch, keď máš sa aj tak prichádzajú hádky a nedorozumenia a máš pocit, že čo to je. Ale viem, že sa na neho môžem spoľahnúť. Viem, že sme si oddaní, že keby bolo zle, tak ma podrží, že to je to silné a hlavne, že u nás ten humor je hrozne dôležitý, že máme humor, že sa fakt denne smejeme, že aj keď je zle, tak to vieme obrusiť tie hrany tým humorom. Takže sú tam veci, že ja nechcem hľadať niekoho iného na život. A tým, že tá sexuálna exkluzivita pre mňa nie je taká téma a ani pre ňoho, tak zvaž, dobre, tak keď toto odbúrame, zároveň my si tým vyriešime nejaké veci, čo napríklad u mňa ja viem, že to, čo bolo s tým mužom, tak bol znova taký pocit bezstarostnosti.
že život je gombička, že lebo máme tie deti, je to proste rutina, človek beží životom, povinnosti a pre mňa bol taký úlet z tej každodennej reality. Tým, že sme aj, oni tiež filmár, sme spolu točili, takže to malo ešte takú pridanú hodnotu, že sme niečo vytvárali, tvorivé, že to bolo celé také dobrodružné. Tak to bolo. Viem, že čo u mňa spúšťalo tie mechanizmy. Že to nebolo ani tak veľmi o ňom ako takom, ale o tom možno, čo už v tom mojom živote není, lebo sú tam zase iné veci, ale taký ten ešte návrat chvíľkový do tej možno tej mladosti, bezstarostnosti. A to máš zase asi pre iné tiež záležitosti, že mi bola blízka tá dievčina, ktorá bola, že neznamenalo to však, že by náš vzťah bol zlý, alebo že by to bola Tomášové zlyhanie. Áno, hej, aj tento mi nahrádzal niektoré veci, ktoré s tom nemá, ale zase som úplne vnímala perfektne, že vďaka Bohu, že nie som s tým druhým, lebo že vidím tie Tomášové plusy. Že niekedy, ja si myslím, že to je bezpečnejšie aj v tom, ten otvorený vzťah aspoň pre nás, že rýchlejšie opadne to poblúznenie, keď to je priznané. A keď komunikuješ aj so svojím partnerom, nie je to tajné, adrenalín, rýchlejšie vidíš tie, podľa mňa, hej, tie mínusy toho človeka, alebo všetky tie karty sú proste vonku. Je to veľmi veľa o komunikácii, učíš sa vlastne komunikovať, aj svoje potreby, aj vnímať potreby iných ľudí. Je to aj väčší chaos, lebo je tam viac ľudí zapojených do toho. Akože je to komplikovanejšie ako monogamia. Není to jednoduchšie, naopak, ale pre nás, tým, aké sme typy osobností, je to schodnejšia cesta. Mne to príde bezpečnejší typ vzťahu. Paradoxne asi niektorí si poviem, že čo to, ale mne áno, lebo ja v hĺbke mojej duše ako keby neverím, že by nám to vydržalo, keby sme boli monogamní, že celý život. Chápem. Že toto je pre nás také, že dobre, tak toto keď dáme preč, čo zostane? Teraz mám zimom riavky. Takže pre mňa je taká forma ochrany toho vzťahu, taká prevencia. A ja neviem, ja mám rada ľudí, niekedy mám na nich hrozné nervy, ale akože v globáli mám tak rada, obzvlášť mám rada ženy, že mne sú proste sympatické a napríklad táto baba, ona je strašne fajn, hej, že ja som na ňu žiarila, boli momenty, keď som žiarila na ňu, keď sa mi zdalo, že Tomáš už emočne je príliš v tom zamotaný, ale a priori, že ja jej fandím, že je fajn, je to dobrý človek, hej, je to fakt zlatá baba. Keby to bola nejaká čúza, hej, tak na to napríklad máme tiež právo vetovať, že Tomáš fakt toto nie. Aj sa to stalo, že raz po ňom šla taká dievčina, to fakt nebolo plne v poriadku, lebo aj vidíš tú motiváciu, že to robí, aby ho zlákala, že tá emócia nie je že nejaká čistá, ale že to je že nejaká konkurencia, vníma, že či ho akože, takže že Tommy. A videl sám, potom pochopil, že to není ono. Takže závisí, kto to je aj. Aj keď nikdy nevieš, hej. Aj tuto proste, jasné, že tam boli tie emócie silné. Ale tým, že je to priznané, otvorené, tak aspoň to vidíme, čo sa deje. A videla som, že počuj Tommy, fakt je to už moc, že vnímaš, že si stále inde hlavou a tak. A ak je ochotný ten fakt robiť, že ak vníma ten, že primárny vzťah je primárny, tak to vie zregulovať. Alebo si aj možno sa prekonať a povedať si, že fakt idem po šikmej ploche, čo robím? Viem to zastaviť, chcem to zastaviť. Jasné, že to je nebezpečné, ale to je nebezpečné aj v tých monogámiách, že ľudia sa rozchádzajú, rozvádzajú a sú okolo toho drámy a že takže akože toto není recept na to je to, že ty si ten dokument, ten film je celý urobený tak, že on ti otvorí obzor v niečom, že sa vlastne človek aspoň začne zamýšľať, čoho on je schopný a jaká je jeho vzťahová politika. Hej. A možno to naozaj mnoho párov inšpiruje k tomu, že nájdu odvahu vôbec si priznať, že možno, že to fakt nie, že teraz má byť akože cesta pre každého, ale môže im to spustiť príjemné, hlbšie zamyslenie sa nad ich vzťahom. To je cieľ, hej. Že? Len aby možno začali na tým, áno, inak uvažovať, alebo otvárať tie témy, že kľudne môžeme slúžiť ako trenažér, že si povedať, čo my sme robili zle, ako by to oni chceli inak, alebo ako to reflektuje to, čo majú oni, že presne, že len vedieť nás to, aspoň sa začať rozprávať o tých veciach. Tá komunikácia je podľa mňa, že úplný základ. Ale napríklad, čo som si všimla, a neviem, či to je vec muži, ženy, alebo Tomáša, alebo vôbec toho, že keď je to nový koncept, že ako to obsiahnuť, že pri ňom bolo ťažké
pochopiť že čo je vlastne tie nové pravidlá. Vždy ich proste prekročil. A on, že ja tomu nerozumiem, tak radšej majme teda tú monogamiu, lebo ja vždy robím niečo zlé, ale videl si, že on naozaj, že ja som sa, že to teda je v poriadku, že to, a niekedy to boli také absurdné rozhovory, hej, že to mi predstav si, že keby si mi bol neverný, tak by si bol diskrétny, hej, a on, že áno. No, tak tí ľudia nevedia, že mám otvorený vzťah, tak musíš byť diskrétny, lebo oni si potom myslia, že ty ma proste úplne náprvu podvádzaš. On, že aha, že to je logické, on, že není, že je to metúce. Akože sú rôzne bizarné situácie. A máš nejakých sprievodcov v tomto, alebo z vzory, inšpirácie, alebo možno iné páry, s ktorými toto môžete zdieľať a s kým sa to môžeš vlastne rozprávať? Mala som mamku a vlastne ako to celé aj, že ten koncept sme nejak dotiahli do nejakej formy, bola moja kamarátka zo Škótska, ktorá mala takýto vzťah a s tým, že aj oni mali deti, vieš, lebo je iné, keď nemáš deti úplne a keď máš. A oni mali deti a im to fungovalo veľmi fajn a tak sme si zobrali od nich, akože sme sa inšpirovali tými pravidlami, som sa pýtala, že ako to majú oni a mi to spísala a tak sme si to upravili na svoje, lebo to zase potrebovali tiež trošku inak mať. Že to, že potom na každom, viem, že niekto mi hovorila jedna kamoška, čo bola na premiére, že jej známa jej písala, že ale to tak vôbec nie je, ako to majú vo filme, že to majú zle, lebo v otvorenom vzťahu nemáš mať takéto pravidlá. A zase, takže kto napísal tie pravidlá v otvorenom vzťahu, že nejaký guru otvorených vzťahov, že stále máme pocit, že to musí byť nejak dané. Nie, ako si to určíme, ale tak, aby obidvaja s tým boli v pohode, nie aby to robil jeden iba pre toho druhého, že naozaj by sa v tom mali cítiť pohodlne. Lebo často môže byť, že je človek tomu dotlačený. Akože v tom filme to možno aj vyzerá, že som toho Tomáša tak pušla. V skutočnosti to tak akože to bolo oveľa veselé, že nebolo to, hej, že by nechcel, pretože on pochopil, že wow, že on nevedel, že tak vôbec môže byť, že ten koncept existuje, že by to mohlo byť takýmto spôsobom. No, takže aj aby to mohlo fungovať, tam je veľa vecí, ktoré musia byť, že mal by to určite rovnoprávny vzťah. Lebo ak jeden z tých dvoch nemá napríklad ekonomickú nezávislosť, závisí na tom druhom, tak hneď to je v nerovnováhe. Alebo ak je jeden z dvoch že výrazne fyzicky atraktívnejší, alebo ten druhý naozaj, že není, tak veľmi vlastne nemá šancu, alebo keď je dôležité, že toto hovoríš, úplný introvert a je ťažké pre neho komunikovať s ľuďmi. Tak keď niekto extrovert a si chodí životom a je pre neho ľahké nadväzovať. Závisí tiež, že či to je naozaj jednorázovky alebo krátke známosti, alebo je to o paralelnom vzťahu. Alebo no jak aký to máš druh. teraz s Tomášom, že teraz ste iba vy sami pre seba. Áno. Hej. Ale máme to oficiálne, to je akože my oficiálne, medzi nami, hej, oficiálne to je otvorené, že keby niekto chcel, môže. Ale ten život je tak náročný, že není veľmi kedy. Ale mne pomáha už ten psychologický efekt, že viem, že môžem. Keby som chcela aj on, že keby chcel, tak môže. Že není to, neviem, prečo by som mu to mala zakazovať. Aj keby som ja nemala, vieš, a že on má, lebo to tiež, že zrazu jeden môže mať partnera a druhý sedí doma. Veľmi je to citlivé, ale to je o neustálej komunikácii, ale aspoň sa učíš dobre komunikovať. Ľudia, ktorí majú otvorený vzťah, alebo sú v poliamorných vzťahoch, tak sú lepší, komunikačne zručnejší, lebo... Hej. A si myslím ešte, že čo je, bola moja ďalšia otázka, že aká je podľa teba dobrá charakterová alebo skillsetová výbava pre človeka, ktorý chce ísť z otvoreného vzťahu, tak si to pomenovala, že zdatný komunikátor a ešte si myslím, že aj človek, ktorý naozaj sám seba veľmi dobre pozná a vie si povedať, aké sú potreby, aké sú momentálne jeho potreby. A potom jedna taká vec, na ktorej ale možno treba pracovať dlhodobo, to je ako práca s egom, nie? Jasné. Lebo to asi, keď má ho niekto veľmi veľké, tak to jasné, proste... akože myslím si, že máme zdravé sebavedomie s Tomášom, lebo keby nie, aj on môže si myslieť, akože není veľa mužov, ktorí sa neboja, hej, že čo keď to bude niekde lepšie, alebo teda ja sa môžem, hej, že ona bola oveľa mladšia, tá dievčina, pekná, rada varí perfektne, čo Tomáš zbožňuje, vieš, že možno fakt varenie nebaví, že boli tam veci, ktoré by si, že konečne to má takúto domácku atmosféru, čo my muži majú radi, že mu niekto dá rezeň pre neho, sa proste naje a je spoko. Hej. Ale ja tak verím tomu, čo máme, tomu vzťahu,
aj tým, že náš sexuálny život funguje dobre, že to není teraz, že že som frustrovaná sexuálne, tak idem niekde inde, kde to mám poskytnuté, že to je tiež dôležité, že keby ten sexuálny život nebol, alebo bol nedostatočujúci, tak je to tiež si myslím, že nebezpečné. Ale na druhú stranu možno, že sú partnerstvá, kde funguje všetko ostatné, že je im spolu veľmi fajn, ale to sexuálne tam není, tak si to môžu riešiť týmto spôsobom vedľa, že to je fakt o tom, ako to vedia oni ukočírovať, ako to zvládnu, ako si to vedia vykomunikovať. Pozri, ja ťa veľmi ľúbim, je nám spolu super, chcem s tebou zostarnúť. Ale to sexuálne ale trošku... nepriťahuješ ma, alebo tak. Hej, že tak ja si to povyrieším a... Je v rámci vašich pravidel dovolené mať aj one night stands? Ale áno, akože mali sme, že nie, lebo, ale ja mám taký problém. Ja čím som staršia, tým je pre mňa dôležitejšie, aby to nebol debil. Akože, aby to bol človek, ktorý je fajn a ktorý, že to, že je tam nejaká pekná tvár a atraktívne tehličky na bruchu, možno keď som mala 19, ma to, že wow, fascinovalo, ale že teraz to není vôbec dosť. Takže mňa ten muž naozaj musí niečím uchvátiť a veľmi málokrát ma nejaký muž uchváti, že to je naozaj raz uhorský rok. Mne sa akože je úplne super, ak to ľudia majú inak a ja si, to nehovorím, že ja si viem užiť to sexuálne, aj keď tam není nejaké hlbšie spojenie alebo emočná súhra, ale nie je to pre mňa už také atraktívne a nechce sa mi do toho. Stále menej, akoby, lebo keď tam nie je ten humor a že nemá takéto to väčšie spojenie, že tam je to o niečom, neviem, už sa mi do toho nechce. Hej. Takže, ale v teórii je to dovolené, hej. Ale tiež s ochranou, vieš, že nie v množstevnom nejakom, tak predsa len máme rodinu a tak, ale to vec, aj Tomáš má to podobne, že tiež to není ten typ, že ide a čiarky vôbec. Tak asi by som aj nebola, keby to bol taký typ, že si proste nad posteľ by sme mali, vieš, také ten kalendárik už odškrtnutých 200 čiarok. Nie, to nie. Vypadla mi myšlienka, ale ja som sa chcela, máme 15 minút. Ja potrebujem ešte zistiť, čo to obnáša. Ja potrebujem zistiť. Ja fakt potrebujem zistiť, že ako sa stane to, že vy sa doma natáčate, vieš, v podstate aj na mobil asi, že? Veľakrát. Veľa, jasné. Ako to docieliš vlastne na plátna? Že jak sa to akože aj mne teraz tá technická stránka asi bude aj zaujímať. Že dobre, takže dve otázky. Ako dlho to vznikalo? Dobre, 5 rokov. Vedela si zhruba, že dal si teda deadline, že dávam tomu ešte rok, 2 a potom to už postrihám, alebo si možno ani nečakala, že to fakt dotiahnete, že mala si tam otvorený koniec, alebo si odjak živa vedela, že to proste musíš už vlastne natočiť, lebo to je tak palčivé niečo v tebe, že to potrebuje zvonku. Dobre, toto je prvá otázka. Ja som zo začiatku vôbec to netočila o nás. Bolo to film o iných ľuďoch a o expertoch a tak, o tej téme ako takej. Postupne sa to tak kryštalizovalo, napríklad to bolo potom, že iné dvojice, potom oni odskakovali od toho, neodvážili sa, chápem, až sa to vlastne vyvrbilo, že to išla kamera na nás. A rozmýšľala som stále, že či to je dobrý nápad, aj tým, že bolo ťažké to financovanie, tak to trvalo preto aj dlhšie, lebo sme fakt točili, že s minimálnym budžetom naozaj popri iných prácach, preto aj na mobily a tak. Aha. A chcela som to aj ukončiť skôr, ale diali sa životné veci a plus som váhala, že či to dať von, nedať von, do toho zomrel môj otec, do toho moja mamina dostala porážku, proste sa udiali záležitosti, že to aj to posunulo, akože ten celkový finál, aj to posunulo ten dej, lebo to spustilo to nejaké iné veci, ktoré sa v tom filme aj odhalili, aj to sa odhalili v živote reálnom. To je niečo dokonalé, že ty vlastne ani lepšie by si to nenapísala ako scenár. By ma to nenapadlo. Nie je ten život fascinujúci? No, je. Ako mne teraz je ľúto, že diváci nevedia, o čom hovoríme, ale tam sa stane niečo, čo je celé také podčiarknutie ešte, nie? Celej tvojej tej témy a témy rodina a zrazu ty sa tam ukážeš veľmi
Však to je asi podľa mňa, čo aj mi povedz teda, aké sú ohlasy a čo hovoria kritici, lebo ty, ako sa tam vlastne zobrazíš samú seba, bez masiek, bez pózy, iba ty v tvojej zraniteľnosti, ako čelíš takej jednej správe, ktorú sa tam dozvieš, že to je fascinujúce. Že to chcelo veľmi veľa odvahy. Alebo šialenstva. Ja som úprimne nečakala, že to bude taký výsledok toho. Nevedela som, fakt, ja som si myslela skôr len, že ukážem to scénou to, že prečo som mala také pochybnosti od mladá voči dlhodobým monogamným vzťahom, že tam vo mne bola táto nôta, že som vedela, že niečo tam nehrá, ale myslela som si, že to bolo len tou pochybnosťou, ale že ten výsledok bude iný, ako je. Že nenapadlo ma, že to fakt takto skončí. Až to bolo naozaj... A ja som to, pretože to mi natočilo, že som chcela tým divákom tým ukázať, ako keby, že vysvetliť tú moju... To silná. Ale nenapadlo ma, že to až takto sa preklopí. Ako sa teraz cítiš potom, jak to vlastne beží v kinách? Aký je to pocit a čo hovoria diváci? No uvidíme ešte tým, že to len teraz vošlo do kín. Áno. Zatiaľ to bolo len veľmi priateľskom publiku, že na festivaloch, kde tí ľudia sú tak inak veľmi nastavení a tam to vedeli veľmi oceniť. Že tu aj zraniteľnosť, to ukázanie tej zraniteľnosti, aj tú intimitu, je to všetko, že ocenili to, boli veľmi pekné ohlasy, ale uvidíme, že čo... Myslím si, že radikálnejšie, alebo také akože prísnejšie reagujú tí, čo ten film nevideli, len majú pocit, že to je nejaká propagácia nejakého nemorálneho konceptu, ako tí, čo to videli. Lebo keď na to už ideš, tak chápe, že to není vôbec ďaleká propagácia ničoho, ale treba si to pozrieť. No a vieš, že napríklad tieto obrázky, čo tu bežia, takmer všetky, okrem toho puzzle, boli točené nami samými, že na telefón na stojan. Tým, že my sme nemali peniaze, aj toto sme boli stále my dvaja s Tomášom, ktorý on nastavil ten foťák alebo telefón a natočil to. Že keď my sme dvaja v zábere, tak sú to nami točené veci. Aj tu nie je nikto iný. Nechali sme proste na stojane a sme šli na ten kopec. Tuto bol kameraman, tuto je Tomáš. Všade bol vlastne a to sa Tomáš, dá, on sám ich dvoch zase postavil. Ale ja ako divák nemám pocit, že by to bolo menej kvalitné, vieš, po tej obrazovej stránke nejakej vieš. Áno. Že... To som rada, lebo to bolo naozaj, že aj v podstate aj ten koncept, že prečo sme sa točili potom my sami, bolo, že sme nemali peniaze. Ale aj najročnejší nejaký štáb, lebo už keď tam je štáb, vieš. Áno. Tak my sme boli vlastne štáb. Vieš, že no veď to je úplný minimalizmus. To by ste prišli o tú intimitu, podľa mňa, kebyže tam vstupujú kameramani k vám domov, vieš. Takže... Aj v podstate naše deti ani nevedeli, že my niečo... Ale toto je ako jedinečný prístup, že to dneska sa tak netočia dokument. Ešte ako by málo kto to tak natáča dneska, či? Asi nie až v takéto miere, že tak veľa naprieč tými rokmi, že bez fakt technických nejakých... Bože, ja ti prajem strašne veľké, dobré ohlasy aj v zahraničí. A chcem sa spýtať, že či máš už rozpracovanú ideu, ktorej sa chceš venovať ďalšie obdobie. Vieš čo, pre mňa bolo tak frustrujúca táto skúsenosť so zháňaním financií, lebo my sme mali veľa akože ponúk zo zahraničia ohlasov, len u nás je nastavený tak systém, že musíš mať najprv z doma podporu od toho AVF alebo telky, aby ti mohli dať potom z iných krajín. A nás to vlastne stále brzdilo, že sme nemohli mať koproducentov, lebo ty potrebuješ základ z domu. Že ja si neviem predstaviť znova ísť robiť film. Akože ja som fakt, že mám pocit, že som skončila s dokumentaristikou, lebo ja neviem tuto a kde ja nájdem peniaze. Druhýkrát pôjdem vieš, že už teraz mi nedávali a teraz je ešte horšie to vedenie a tam je tá komisia od Šimkovičovej a vieš, že to není šanca, že mne tam dá niekto. Si myslím, že mne nedajú, nemyslím si, že mi dajú proste financie na ďalší dokument. Ale potom, čo sa toto prevalí a pôjde to do sveta. Oni to neuvidia, ako vieš čo, mne tam vyčítali aj ten mesiac v nás, že to dobre zafungovalo. Jedna z tých tiež hodnotení bolo, že autorka sa chce znova producírovať po zahraničných festivaloch. Vieš, že nie by boli radi, že ten mesiac obehol fakt, že svet niekoľko rokov proste fičal, však takmer doteraz, ale že to bolo akoby výtka, takže nefunguje to na nich toto, že ste príliš ambiciozná, robte dokumenty v rómskych osadách, alebo že doma v obývačke, keď Ester Perel vlastne súhlasila, že bude vo filme zadarmo, videla zostrih, sa jej to veľmi páčilo a vtedy ešte vlastne nemala agenta, že povedala, že jasné a mala tam takú svoju linku. Tak ma zamietli, že mi nedajú na to financie, alebo vlastne v New Yorku, že vycestovať. Počkaj, neviem o tom. Čo z Ester Perel? Ester Perel videla zostrih. No. Počkaj, jaký zostrih? Filmu.
filmu a povedala... Tohto? Počkej, čo ešte raz? Hej, ja som komunikovala s Esther Perel. Počkej, ale veď to je, že ona je... Áno, že ona ja viem. To je Esther Perel? Že keď to bolo Ty hrozné. si komunikovala s Esther Perel? Áno, s Esther Perel. To povieš len tak? To len tak medzi rečou? Dobre, máme 7 minút, tak povedz mi všetko z tohto príbehu. Esther Perel povedala, že wow, že super, že je to veľmi zaujímavé, aj teda, že či to už môže propagovať na sieťach, že nie, ešte nie, lebo film nie je hotový, ale že by som veľmi rada bola, aby ona mala tam svoju linku, že my vlastne pôjdeme za ňou, ako by bola naša terapeutka, a že nie, akože, ako ona vidí tie otvorené vzťahy, čo sa máme vyvarovať, čo sú nebezpečenstva a tak ďalej. No a ja ale som potrebovala financie za ňou vycestovať. No a išla som na AVF a tam mi povedali, že ste príliš ambiciozná, máte otca nepotrebujete cestovať do zahraničia za nejakou Ester, máte otca psychológa, robte rozhovory doma v obývačke. To citujem, hej? Doma v obývačke. Počkej, jak si toto ty niesla? A to bol pre mňa taký bod, keď som si povedala, že ja už nevládzem, že to nedávam, že ja končím, že ak toto mi dajú, že ma pošlú do obývačky, Esther Perel, chápeš? Mňa boli radi, že ale poviem, nevedeli ani, vieš, že koľka bije, určite si ani nepozreli, nedali si tú námahu, že pozrieš na internet, to je Esther Perel. A že ti takto proste, a povedať, že na váš film nikto nie je zvedavý, to bola ďalšia vetička. Diani, ale kde si zobrala tú húževnatosť potom? Vieš čo, a toto má, akože to má fakt, že to bolo veľmi ťažký moment a vtedy mi zavolala potom Lucia, neviem, čo hovorí priezviska, tak a Lucia Pášková, strašne fajn žena, filantropka. A povedala, že Dia, viem, čo sa ti deje, že si myslím, že je veľmi dôležité, aj takýto film vznikol proste kvôli diverzite, vieš, a že koľko potrebuješ, aby si to rozbehla. A fakt mi že dala podporu len tak, nikdy sa nepýtala, aký ten film bude, vieš, že to nebolo podmienené niečím, to len bolo, že chápala, že je dôležité, aby vznikol aj takýto film, lebo aj ten si môže nájsť svoje publikum. Jaký aj taký, poďme, to je jeden z najkľúčovejších filmov pre súčasnú spoločnosť, ktorá podľa mňa veľmi trpí na tie klamstvá, ktoré tu proste máme, ale aj vysoký počet single ľudí tým pádom. No a vtedy, ako to strašne mi to pomohlo psychicky, lebo má to že má to zmysel. Že vieš, že keď bo je iné, keď ti niekto podporí slovne, ja som mala veľkú podporu od kamarátiek, ale keď ti niekto dá aj vlastné peniaze, že za tebou stojí, že ti verí, že to dokončíš. Takže to bola taká ženská solidarita, ktorá inak bola naprieč tým filmom, že potom viacero žien, asi 4 také hlavné sponzorky, jedna videla ten film a povedala, Dia, koľko potrebuješ peniazy, posielam ti 15 000. A to boli také emočné pre mňa šajby v pozitívnom slova zmysle, že keď ti povie niekto, že na váš film nikto nie je zvedavý a potom ti niekto dá takto, že chcem, aby ten film vznikol a ti dá vlastné peniaze a nie malú čiastku, že ti verí, tak to ti dáva tú silu ísť ďalej a to dokončiť, lebo musíš, lebo ten pocit zodpovednosti, že nemôžem ja to takže to bola veľká, akože tá fakt ženská solidarita. Ale bolo to veľmi náročné, akože napríklad ten AVF, on má raz mňa to stoplo, že na rok a pol takmer, že už to nechávam tak, že to nemá zmysel. Takže bolo to náročné a preto ja si neviem predstaviť ísť do ďalšieho projektu úprimne. Dobre, ale môže stále ten vesmír zauradovať tak, že tie peniaze prídu z iných, vieš? Môže. Prosím, neprestávaj tvoriť. Ale chcela som robiť o maskulinite. O dnešnej, že čo to je byť mužom, aké je to aj pre nich komplikované a náročné. A že kde sme dneska a chcela som to robiť cez plešiny, cez strácanie vlasov, lebo keď som robila film o menštruácii, tak som sa stretávala úplne nečakane s tým, že naprieč svetom, keď som akože robila to Vox Populi, že ako vnímajú menštruáciu, mi muži hovorili, no dobre, vy máte menštruáciu, ale my zas plešivieme. A to dávali do nejakého rovnátka, čo to je? A to vnímali ako tú újmu, ktorá im... Ale vieš o tom, že aj ja sa momentálne zamýšľam nad mužstvom 21. storočia, že lebo tým, že ja vlastne neviem si nájsť toho partnera, kvôli tomu, že v žiadnom mužovi zatiaľ nenachádzam tie atribúty, ktoré by som chcela, tak sa vlastne pýtam, že čo sa stalo, kde sa stala, nie že chyba, ale že prečo tu nie sú tí muži. Chcem ťa ale poprosiť, aby si nám ešte povedala, čo máš... Ja si to aj natočím k sebe, hej. Že máš nádherný prívesok, všimla som si ho hneď, keď sme sa stretli a dohodli sme sa, že mi vysvetlíš až teraz, že o čo ide. No, to je vibrátor.
to je vibrátor a zároveň je to šperk vibrátor, je to multifunkčná záležitosť, akože šperk a vibrátor a bohužiaľ sú vybité baterky, ale on vibruje, má rôzne rýchlosti, rôznu intenzitu a je to šperk americkej umelkyne, ktorej myšlienka je, že tá ženská rozkoš není o veľkosti, o tom, že máte veľkého tyrkysového Robertka gumového, ale že to je o nápade, o myšlienke, o tvorivosti a toto je takože vibrátor na klitoris. Mhm. A funguje super inak. A teda, ale teda, že to môže byť aj niečo pekné, aj multifunkčné, ale že je to o tom nápade, že zapojí tú tvorivosť a robí, teraz som videla, že má už aj nové šperky a robí na ruky náramok, aj prsteň vibrátor, aj náramok. A teraz sa veľmi, mi je to ľúto, že som zabudla, mi vypadlo jej meno, ale... Tak mi ho dopošleš, hej? Viem doposlať a môžeme dať pod podcast meno. A my sme mali aj, totiž to nie je dokument, sme si ho kúpili aj s kolegyňou Evou Kryškou, kamoškou, keď sme otvárali festival Jeden svet a bol tam aj jej film, volá sa to, že teraz neviem tiež, či Woman Pleasure, alebo niečo z Pleasure, a ktorý hovorí o jej tvorbe a o tom, aké tie rôzne misinterpretácie o ženskej rozkoši boli aj v histórii, aj dodnes. A vlastne ona to takto rieši. Ďakujem, že búraš rôzne druhy tabu a že si takto prirodzená v tom a krásna a sama s sebou asi pre mňa veľký vzor a inšpirácia. Ďakujem, že sme tu mohli byť. Ja ďakujem. Nech sa darí všetkým.